Takže Monika má veľmi príjemnú ženskú peknú postavu. Vzhľadom na ňu a na tieto jej parametre sme vybrali niekoľko typov outfitov. Sú tam aj nohavice, šaty, večerné šaty, skôr sú to veci na spoločenskú príležitosť, ako je divadlo, slavnostná večera. Hodne sme to skombinovali s doplnkami, či už náušnicami, náhrdelníkom alebo kabátom. Takisto sme kombinovali aj farby, väčšinou je to krémová, čierna, ale pristanú aj iné farby, bordová, rôzne glitre teraz sú vhodné alebo moderné, takže všetko toto dotvára aj ten slavnostný outfit, ktorý sme chceli ukázať na nej. Ako takú modnú vychytávku by som možno spomenula koženkové nohavice, ktorých sa ženy možno že viaceré boja, ale ak máte na to vhodnú postavu a primerane to skombinujete s nejakým zaujímavým vrchom, topom, doplníte nejakými vhodnými doplnkami, kľudne nebojte sa a oblečte si aj niečo takéto zaujímavé a nevšedné možno. Vidíme pred sebou úplne novú Moniku. Ako sa cítiš? Cítim sa skvelé, som veľmi šťastná a som zo seba... Čo ťa najviac prekvapilo na tejto veľkej premii? Tak najviac ma prekvapilo to, že aj žena ako som ja, že môže byť krajšia a mladšia. Ďaká odborníkom vyzerám krajšie, mladšie a sviežejšie a chcela by som sa im zo srdca veľmi pekne poďakovať za všetko. Volám sa Terézia Madarová, som majiteľkou fame.sk a v našich priestoroch sa koná už druhýkrát úžasná zmenáreň so ženským webom a Slovenkou, vydavateľstvom Star Production. Nebojte sa zmeny. Táto zmenáreň je úplne úžasná. Prvý diel bol veľmi úspešný a sme šťastní, že opäť sme mohli participovať na tomto projekte. Iba tak skrátke o nás. Sme vlastne prvou fashion a make-up akadémiou na Slovensku. Kurzy organizujeme od roku 2006, takže kto sa chce školiť a vyškoliť v oblasti, ktorú som spomínala, dvere sú pre vás u nás otvorené. Som veľmi rada, že práve u nás vo Fame vieme po skončení kurzu absolventom poskytnúť aj prax. Či už na nejakých foteniach, natáčaniach reklám, na projektoch rôznych zaujímavých, jedným z nich bol napríklad aj Bratislavské modné dni alebo aj tento úžasný projekt Nebojte sa zmeny. Takže vidíme sa v ďalších dokrútkach, užite si to a tešíme sa na ďalšie projekty.